Sú situácie, keď chceme, aby nás niekto vystriedal, ale nevždy si to môžeme dovoliť. Sú situácie, keď tu nie je nikto, kto by nás nahradil. Na tieto situácie existuje riešenie v podobe CTB. Vitamín D, zinok a vitamín C s postupným uvoľňovaním. Trojkombinácia zložiek na podporu imunitného systému. CTB. Efektívna podpora imunitného systému.